Takže zdravím všetkých pri prvom videu v sérii, ktorú plánujem, a bude sa jednať o informačné videá armádnej techniky Ruska, ich spojencov a bývalého Sovietskeho zväzu. Možno sa pýtate, prečo takéto niečo chcem natáčať, tu je jednoduchá odpoveď. Poznám asi 2 alebo 3 ľudí z českej a slovenskej scény, čo niečo takéto robia, no v ich podaní som nikdy nebol osobne presvedčený, že to robia správne, a tak by som chcel niečo také skúsiť podľa mojej predstavy. Tak teda ako prvé by sme sa porozprávali o ruskom tanku T-90 MS Tagil. Ako už z názvu plynie, jedná sa o istú verziu nám známeho tanku T-90. Presnejšie jedná sa o všeobecne najmodernejšiu a najmladšiu verziu tohoto tanku. Na internete som našiel ale takú zaujímavosť, že tank bol pomenovaný T-90 MS Tagil na schvál, aby zmiatli vedenie NATO. Že vraj chceli, aby uverili, že sa jedná len o takú obyčajnú modernizovanú verziu tanku T-90, pričom T-90 bola modernizovaná v roku 1999 na verziu T-90A prezývanú aj Vladimír, ktorú si osvojila ruská armáda. Tank T-90 MS má ale kompletne iné vlastnosti a iné zložky použité pri výrobe ako pri prvých predstavených kusoch tanku T-90. T-90 MS bol po prvýkrát predstavený na RAE Russian Army Expo v septembri 2011. Tento tank ale nie je zavedený v armáde a je určený iba na vojenský export. India má v pláne mať až približne 240 kusov tohoto tanku alebo iných verzií tanku T-90. Schopnosti tanku boli ukázané taktiež na DefExpo v Indii v roku 2012 alebo aj v Abu Dhabi na IDEXe v roku 2013. Tento tank je oproti každej inej verzii T-90 značne iný. Takmer každá jedna časť tohoto tanku bola vylepšená alebo sa kompletne menili zariadenia pre získanie väčšej bojovej efektivity. Teraz prejdeme na tú časť, čo tento tank má a čím novým disponuje. Tank má úplne nový explozívny reaktívny pancier v skratke ERA s názvom Relikt, ktorý nahradil predošlý Kontakt 5. Relikt je založený na novom elemente dynamickej ochrany EDZ-4S23, ktorý je najnovší v sérii dynamickej ochrany. Tento pancier efektívne funguje voči momentálnym a predpokladá sa, že aj budúcim hlavicám. Na rozdiel od staršieho Kontaktu 5 Relikt vie veľmi efektívne chrániť voči objektom veľkej i malej rýchlosti. Tento nový pancier ERA má poskytnúť ochranu voči tandemovým hlavicám západu a redukuje penetráciu AP-FSDS striel o 50%. Samozrejme disponuje obranným systémom Štora 1, ktorý značne znižuje šancu trafiť tank s použitím protitankových odpaľovacích zariadení. Systém bol predovšetkým vymyslený proti západným protitankovým zbraniam ako napríklad Javelin a Milan, ale funguje aj voči východným systémom a novému druhu amerických bezdrátových TOW. Tank je samozrejme chránený PKU-Z-1A NBC ochranou. NBC ochrana je nukleárno-biologicko-chemická ochrana. Táto ochrana samozrejme neznamená, že tank vie vydržať nukleárnu explóziu, ale to, že tank vie operovať aj v zamorených oblastiach bez poškodenia na zdraví posádky. Bol vložený kompletne nový 12-valcový V92S2F turbodizlový motor, ktorý má 1130 koní. Automatická prevodovka so 7 rýchlosťami dopredu a s 5-točkovou súčasťou. Maximálna rýchlosť tanku je 72 km na ceste do vzdialenosti 550 km bez použitia prídavných nádrží. Nový optoelektrický monitorovací systém, ktorý slúži proti protitankovým zbraniam laserového zameriavania a diaľkovým monitorovačom. Systém môže kedykoľvek automaticky vytvoriť vrstvu aerosolu v smere prichádzajúcej rakety pre zamedzenie trafenia sa. Ďalej je to systém elektromagnetickej ochrany a systém rýchlej bojovej reakcie. Bočné a zadné pridané pancierovanie sa taktiež skladá z tzv. Sieťkového pancierovania. V podstate je to obyčajné pancierovanie, ako ste napríklad mohli vidieť na T-34 v Berlíne, keď sa Sovieti snažili brániť proti nemeckým Panzerfaustom. Ide o starší, ale stále dobrý druh ochrany trebárs proti RPG strelám. Ono tu má vlastne spôsobiť to, že tá hlavica sa aktivuje alebo rozbije o tú sieťku a najprv ide na čistý pancier alebo strelu značne spomalí a zdeformuje. Posádku taktiež chráni ochranná vrstva panelov vytvorená z vlákien aramidov určená proti sekundárnym fragmentom. Nový termálny zobrazovač nazývaný Catherine FC. Vylepšený ochranný systém zložiek tanku, ktorý poskytuje chladný vzduch pre namáhané časti tanku. Tank má trojčlennú posádku, tak ako väčšiny ruských tankov, a tá sa skladá zo šoféra, komandanta a strelca. Ďalšie vnútorné vybavenie tanku, ktoré slúži za zmienku.
automatizovaný systém, ktorý môže obsluhovať jeden človek, automatizovaný zameriavací a sledovací systém a satelitnú navigáciu cez americký GPS alebo ruský GLONASS. Asi najzaujímavejšie na tanku T-90MS je jeho absolútne nový a svetovo považovaný za najmodernejší palebný systém. Pre vylepšenie palebnej sily je tank vybavený palebným systémom Kalina, ktorý spolupracuje so strelcovým zameriavaním, pričom spája veliteľov pohľad, digitálny balistický počítač, ktorý poskytuje napríklad poveternostné podmienky a iné faktory, ktoré v konečnom dôsledku ovplyvňujú napríklad balistiku strely. Najdôležitejší je systém sústavu, ktorý je hlavným systémom pre strelca. Pozostáva z módu deň-noc, termálnej kamery a laserovým meračom vzdialenosti. Ďalším systémom tohoto zariadenia Kalina je tzv. Hawkeye. Je to kompletne nezávislý systém od veže tanku, ktorý má taktiež deň-noc mód, termálnu kameru a laserový merač vzdialenosti. Zo zariadení môže byť manipulované nezávislo od pohybu veže tanku. Systém Kalina je ale extrémne zložitý systém a extrémne náročný, čo sa týka spracovania dát z viacerých kanálov naraz alebo permanentného sledovania. V jednoduchosti môžeme povedať teda, že spája všetky elektrické ochranné a útočné prvky tanku, aby poskytol všetky dôležité informácie pre maximálne efektívny chod tanku. Skombinovanie viacerých pomocných systémov pre strelca spôsobilo značný narast zameriavania tanku. Tank je schopný identifikovať cieľ na maximálne 5000 metrov. Minimálna vzdialenosť pre identifikáciu cieľu s použitím termálnej kamery je 3500 metrov. Teraz si len predstavte, že koľko stojí taká termálna kamera obyčajná pre vojakov a na akú vzdialenosť je a aká pálka musí byť táto kamera, ktorá je použitá v tanku T-90MS. A v poslednom rade je tam laserový merač vzdialenosti, ktorý vie identifikovať cieľ na maximálne 7500 metrov. To vlastne teoreticky znamená, že T-90MS by bol schopný za najvhodnejších podmienok zničiť tank za použitia rakety na 7500 metrov. A teraz sa dostávame asi k tomu najzaujímavejšiu, a to je výzbroj tanku. T-90MS používa 125 mm 2,46 M5 kanón. Je to najmladšia verzia rodiny D81 kanónov s hladkým vývrtom. Zvýšená presnosť umožňuje zaútočiť na cieľ vzdialený až 6000 metrov. Kanón je elektricko-hydraulicky stabilizovaný. Ako zvyčajne je horizontálny chod kanónu plne elektrický, tak vertikálny chod kanónu je elektrohydraulický. Ako všetky ruské tanky a všetky tanky v budúcnosti, aj tank T-90MS používa elektrický automatický nabíjač umiestnený pod vežou. Tento nabíjač je nový, pretože mu bolo umožnené, aby chytal dlhšie projektily. Táto na prvý pohľad malá zmena ale umožňuje ruským inžinierom vyvíjať nové druhy munície aj pri použití tohoto nabíjača s inými kanónmi. Tento nový kanón umožňuje tanku strieľať o 15% efektívnejšie ako predošlým tankom. To znamená, že aj prehrievanie kanónu je menšie a tank tým je schopný dlhšie a frekventnejšie strieľať. Čas prebitia je 7,5 sekúnd a to znamená, že tank je schopný vystreliť až 8 striel za minútu. Tank môže používať všetky staré známe náboje, ako napríklad APFSDS, HIT, HEFRAK a ATGMK. Celkový počet nábojov v tanku je 40, pričom 22 z nich sa nachádza v nabíjači a sú pripravené k paľbe. T-90MS je v podstate prvý ruský tank, ktorý taktiež využíva externý zásobník nábojov. Nachádza sa to za vežou a skladá sa to z troch menších skladov, ku ktorým je možné sa dostať iba z hora veže. Tento skladník je bezpečne oddelený osádky a je len veľmi malá šanca ho priamo trafiť. Zásobník je obalený vo viacerých ochranných vrstvách, aby po potenciálnom výbuchu nespôsobil újmu na zdraví. Ďalší výzbroj tvorí 2x7,62 mm PKTM gulomet. Jeden je namontovaný napravo od hlavného kanónu a druhý gulomet je položený na T-05BV1 zbraňovej stanici, namontovaný na vršku priezoru veliteľa. Ten druhý nahrádza normálny 12,7 mm gulomet. Gulomet poskytuje 360 stupňovú ochranu, ale systém blokuje výstrely v prípade, že by to poškodilo tank, čiže priama paľba dole na kanón alebo iné časti tanku je znemožnená. Za použitia vnútorných systémov nikto nemusí obsahovať tento gulomet a môže všetko vykonávať gulomet automaticky. Tento gulomet má dostrel približne 1500 metrov. Približný počet nábojov je 800 a ďalších 2000 pre oba gulomety sú uložené vo vnútri tanku v ochrannom obale.
Zhrňme si teda tie základné údaje. Váha tanku 48 tón, dĺžka s kanónom dopredu 10 metrov, dĺžka podvozku 6,8 metrov, šírka tanku 35 metra, výška tanku 23 metra. Tá výška je dosť podstatná, pretože tank má extrémne malú siluetu a to vlastne dosť spôsobuje to, že tank je ťažšie trafiť ako iné tanky, napríklad nemecký Leopard alebo izraelskú Merkavu. Hlavný kanón 125 mm hladký vývrch ATGM 9K119M, 2 gulomety 7,62 mm, depresia kanónu je -6 a elevácia kanónu je +14. Automatický nabíjač je uložený v spodnej časti v strede tanku, je taktiež chránený ďalšími ochrannými prostriedkami, ktoré znižujú percentuálnu šancu explózie munície, ktorá je uložená v nabíjači. Percentuálna šanca trafenia sa protitankovej strely je veľmi málo pod 100%. Potom tank disponuje novým systémom bojového ovládania, to znamená, že tank vie posielať a príjmať informácie veľmi efektívne a je napojený priamo na satelity, ako už spomínaný ruský GLONASS a iné telekomunikačné zariadenia. Približný čas od spozorovania po zameranie a využitia všetkých palebných systémov až po výstrel je 10 sekúnd a toto je jeden z najlepších časov celosvetovo pre všetky tanky. Potom ruský tank T-90 MS, ako už spomínané, má veľa nových ochranných prostriedkov, čo vlastne jasne ukazuje tomu, že ruské vedenie sa rozhodlo investovať viacej do prežitia posádky. Tento tank ale môže využívať aj ešte kamufláž s názvom Nakytka, ktorá značne redukuje IR signatúru tanku, čo ešte viacej znemožňuje tank zamerať alebo zachytiť na všelijakých systémoch. Tak ja som vám teda povedal všetky informácie a je už iba na vás uvažiť, či je tento tank alebo toto T-90 MS iba ďalšia obyčajná verzia T-90, alebo či je to o aspoň polovičný stupeň novej generácie tank. Toto by bolo teda všetko a bol by som rád, ak by ste mi povedali, či by ste chceli niečo takéto ešte do budúcnosti. Tak teda ďakujem.